že by vám pred štartom niečo dobre zahral, čo by vás trošku nabudilo, zdvihlo adrenalín, tak nech sa páči, treba si požiadať. Čo, už má niekto lepší čas? Nie. Teraz idú druhý. Ale mali by sme to... Terči, treba sa pohrať. Teraz treba tie manery. Alebo odtiaľto káble nemá. Áno, ďalko a dívať sa. Na štart prvého kola Turčianskej asickej ligy je pripravená kamenná poruba. Oštartované. Kamenná poruba a družstvo oštartované. Na požiarnom útoku. Turčianskej asickej lige. Dobrý. 15:85. Krásne. Dobrý. A druhý prúd, pravý prúd 15:65. To vidíte, tie výkony sa s pribúdajúcim časom zlepšujú. Chcem len ešte upozorniť, za Turčianskym Michalom pôjdu